z 2 rokov neskôr, okolo roku 1840, dokončil viedenský architekt Josef von Meuser tento jediný dvor. To znamená, že dnes je hotová 1/4 pôvodného projektu, tzv. Cisársky trakt, ktorý je 1 dvor a 2 kupoly. Tu vzadu vidíte malú kupolu z obrovského kópiu rakúskeho arcivojvodského klobúku a originálitu rakúskych arcivojvodských klobúkov patrujú Petruciho Václava. A nad stála teréna je veľká kupola z kópiu rímsko-nemeckej cisárskej korony. Karol VI strávil v tejto budove jednu jedinú noc spolu so svojou manželkou Alžbetou Kristínou v roku 1739. Niekoľko mesiacov neskôr Karol VI zomrel, Mária Terezia to nikdy neprespala. Bola to obrovská, respektíve luxusná rezidencia pre Habsburgovcov len na jednu jedinú noc. Na druhej strane práve z toho dôvodu zostali tie izby prakticky dodnes nezmenené, nebolo potrebné ich zmodernizovať, keďže už nebolo prekono, zostali autentické. Steny múry boli pravdepodobne bohato zdobené freskami. Stál v strede pravdepodobne verdúnsky oltára s nevranený svietnik najstarší pôvod euboreckej predmety opáctva, ktoré sú dnes krížových podvezách. Gotické obdobie nepoznáme príliš dobre, za to barokizácia bola dlho, ja neviem, ktorý sa aj trvala
polovice 17. storočia až do polovice 18. storočia. V polovici 17. storočia zväčšili pôvodné ramánske okná a dve otvorené bočné lode, a respektíve z dvoch otvorených lodí vytvorili 6 bočných kaplov. Pričom každý druhý je odstránili a tie zvyšné lode stvoria 1700. A výzdoba hlavnej lode pochádza takisto z rokov 1680 až do roku 1700. A môžeme tu celkom pekne pozorovať zmenu štýlu v barokovej výzdobe. Okolo roku 1680 obrovské štukatúry, celkom maličké fresky. Tie fresky sú stále väčšie a používajú stále menej štukatúry a nakoniec okolo roku 1600 ten tzv. Štukový barok. Už nakoniec v poslednej tretej fáze bolo celé presbyterium modernizované, obnovené podľa plánov rakúskeho architekta sochára Matthiasa Steina. Úplne vzadu hlavný oltár z roku 1728 bol posledným dielom Matthiasa Steina, zomrel ešte v tom istom roku. Kostol vysvedčili narodeniu Panny Márie a táto scéna zdobí aj hlavný oltár. Z dvoch strán vidíte chórové lavice. Tieto chórové lavice boli vytvorené zo zvyškov stredovekých gotických chórových lavíc. Sú veľmi bohato zdobené, nie len pozlatenými, ale aj 24 erbami Habsburského domu. Z toho dôvodu, že bola kedy v 18. storočí augustiánski kanonici zahrnuli do svojich každodenných modlitieb všetkých 24 korunovačných zemí jednotlivo trikádne. Chórové modlitby trvali pravdepodobne veľmi dlho. Kanonici sa stretávali pri spoločných modlitbách ráno o 6, o 12 a o 18:30. Modlitba o 12 je verejná, kostol je otvorené, keby vás to zaujímalo, môžete na kurtu trvá od 12 hodín asi do 12:20, je to veľmi pekne modlia sa to spoločne podľa starodávnych tradícií. Zakladateľ opáca Leopold III zomrel totiž 15. novembra 1136. V 15. storočí vyhlásili Leopolda za svätého a dnes je hlavným patronom Dolného Rakúska. A v deň jeho umrtia 15. novembra organizoval Karol VI. Pútnické cesty celým svojím dvorom svietne do Klosterneuburgu. Kazateľňa stojí vyslovene na príkaz cisára na pravej strane, skoro po všetkých katolíckych kostoloch je kazateľňa vľavo. Bolo to na žiadosť cisára, ktorý teda chcel sledovať kňaza počas sledovania, chce udržať určitý očný kontakt s kňazom počas sledovania.
A tieto 4 obrazy boli namalované rovno na zadnú stranu oltáru v 14. storočí a po druhej svetovej vojne boli nakoniec oddelené a zrušené. Oltár na hlavnú zadnú stranu. Vôbec sa nepoznáme ani v tomto prípade. Prvý obraz ukazuje ukrižovanie Krista. Vidíte si tam silhuetku pod krížom. To veľmi rozšírené biblické obrazovanie na stredovekových obrazov predstavuje to Adamovu retku. Legenda hovorí, že aj Adam bola na Kalvárii. Naľavo stojí Panna Mária, ktorú podopierajú tri ženy, Pátravo apoštol Ján a ruský kapitán. A tá malá plačová postavička v bielom talári opäť Štefán von Zindorf, objednávateľ mecenáš týchto obrazov. Chcela by som vás ešte raz poprosiť, že hlavne v tejto miestnosti poďte prosím vás bez blesku, že ani sú to kamery, je to dosť dôležité, hlavne kvôli obrazom, ktorým sa venila. Druhý obraz ukazuje Máriinu smrť. Mária leží na smrteľnej posteli, okolo nej stojí 12 apoštolov. Nad ňou stojí Ježiš, ktorý práve preberá dušu svojej matky do svojich rúk. A túto dušu symbolizuje porcelánová figurka, je to teda okamih, keď Mária tam povediac vyšla svoju dušu. Takže tretí obraz predstavuje Máriino korunovanie v nebi a štvrtý obraz sa volá Veľkonočné ráno, pozostáva z 2 častí, 3 ženy pre hrobe a molíme Tangre. Mária Magdaléna, Mária Jakubová, Salome, vyšli mu Veľkonočné ráno k hrobu, aby zabalzamovali Kristovo telo. Hrob je prázdne a nevyzvestuje posolstvo písania. Mária Magdaléna tu znázornená 2-krát, už opustila prázdny hrob, hľadá Ježiša v záhrade. A našla považovala ho za záhradníka. Keď sa Ježiš primúval, keď sa nás uhnala, chcela sa ho dotknúť. On ustúpil a povedal, molíme Tangere, nedotýkaj sa ma, ešte som nevyšiel k Otcovi. To je scéna podľa Evanjelia podľa Jána. A Kristus drží v ruke krížovú vlajku, ktorá je ukončená ako záhradná lopata. Tento symbol vidíme v kostole, tento obraz zo 14. storočia Miškinová ulica pred 10 rokmi. Sú to také veci, ktoré sa aj tento rok mal byť na Dubovom podklade z roku 1330.
posvetná kaplnka zakladateľa kláštora svätého Leopolda. Verdonský oltár je najväčším pokladom Klosterno-Jurského opáctva. Mikuláš z Verdonu je považovaný za najvýznamnejšieho zlatníka emailového majstra z 12. storočia. V roku 1181 dokončil svoje hlavné životné dielo tzv. Verdunský oltár. Pracoval na tom 10 rokov tu v opáctve. Verdun bolo rodným mestom majstra Nikolausa vo Francúzsku, v Lotrinsku. Mikuláš z Verdunu vyrobil 45 emailových tabúl, smaltovaných tabúl, techniku, ktorú ste videli vo filme. Neskôr ich pozlatil metódou, ktorá sa volá pozlatenie v ohni. Je to veľmi jedovatá metóda, používa legovanie zlata a ortuti. Spravidla 6 dielov ortuti premiešali s jedným dielom zlata, dostali mäkkú hmotu, amalgám, ktorý štecom naniesli na ten podkladový materiál a tie tabulky potom prakticky vysušili nad slabotlejúcom dreveným uhlím. Ortuce postupne vyparila, čo nie je zrovna zdraví prospešné, a tie zlaté častice splynuli s podkladovým materiálom. Je to už 2000 rokov stará metóda, dávno zakázala, je príliš nebezpečná. Tabulky tvorili, ako ste videli, pôvodne drevenú kazateľňu v kostole a po požiari v roku 1331 vyrobili 6 ďalších tabul a celé dielo spojili do krídlového oltáru. Tie mladšie tabulky potrebovali z toho dôvodu, aby zostal oltár symetrický, aby sa bočné krídla mohli zatvoriť. Tie tabule sa nachádzajú v dvoch zvislých radoch, od prostredného radu naľavo a napravo. To znamená, že v 8. a 10. rade sú tabulky, ktoré sú o 150 rokov mladšie ako tie ostatné. Teda nepochádzajú z 12. storočia, ale zo 14. Teologický koncept je riadne komplikovaný, bol vypracovaný tu v opáctve. V hornom rade sú scény zo Starého testamentu, sú to časy pred Mojžišom, skôr než Boh odovzdal Mojžišovi 10 pred zákonom, antelegiem, pred zákonom. V poslednom 3. rade sú takisto scény zo Starého testamentu, to sú už časy medzi Mojžišom a Ježišom, teda pod zákonom. A v strede z Nového testamentu z kresťanských čias. Tri nad sebou stojacie tabulky vytvárajú typologickú skupinu. Nejakým spôsobom tieto tabulky vždy spolu súvisia a ten prostredný obrázok zohráva kľúčovú rolu pri vysvetľovaní významu konkrétnej skupiny. Je to komplikované, radšej vám dám konkrétny príklad. 5. zvislý rad, to znamená prvý rad na tej veľkej prostrednej tabuli. Prvý obrázok ukazuje prechod Mojžiša cez Červené more. Tretí obrazok, tzv. Bronzové more. Bola to údajne obrovská rituálna vaňa, bronzová vaňa pred Šalamúnovým chrámom, slúžila k očiste kňazov. A v strede krst Ježiša Krista. Toto je náš kľúčový obrázok, krst Ježiša Krista. V tejto súvislosti chápeme Červené more ako svetenú vodu, používame pri krste, a tú bronzovú vaňu ako krstiteľnicu. Takže tento koncept môžeme použiť pri prvých 15 radoch. V dvoch posledných sú už scény z Nového zákona, ktoré ukazujú budúcnosť. Vidíme na oltári tým pádom minulosť, starý zákon, prítomnosť, nový zákon a budúcnosť, posledný zákon. A z technického hľadiska je Verdunský oltár považovaný za najvýznamnejšie dielo stredovekého emailového umenia. Teda aspoň z tých, ktorí nám dodnes zostali, ktoré poznáme do dnešného dňa. Prevažná časť pochádza z 12. storočia. Umelec smel podpísať svoje dielo, úplne vzadu, respektíve úplne na spodku vidíte podpis Nikolaus Opus Verdones, vlastoručný, respektíve taký vlastoručný podpis umelca Nikolaus Opus Verdones v poslednom rade. V tomto pozlátenom striebornom relikviári odpočúvajú pozostatky zakladateľa kláštora svätého Leopolda. Leopold III zomrel 15. novembra 1136 a pochovali ho do tejto krypty pod oltárom. Pozostatky jeho manželky sú dodnes v tej krypte. Leopolda vyhlásili za svätého v 15. storočí a dnes je hlavným patrónom Dolného Rakúska. Z dvoch strán by som vám, keď ešte máme čas, kým nepríde druhá skupina, krásne sviete slnko, by som vám chcela ukázať zvyšky gotických vitráží. Zostaneme tu, kým môžeme, kým sa vráti tá druhá skupina, popozerajte sa, potom by som chcela na chvíľočku zhasnúť, lebo mám viac menej počasie. Gotických vitráží z krížovej podpis roku 1531. Musíte si uvedomiť, že sklo bolo stredoveku mimoriadne vzácne. Najzvačne sme mali zasklené domy, zasklené okná pre obyčajné
operácie telesov, takže sa naplnilo prácu na vyslovene s obrovskou úctou. A to pomenali veľkosti detí, rozumie, čo si nám pozemské. V prvom rade sú portréty Mároveho z roku 1430 a bol veľmi žádosťou Tento miesto si dominujú národné kamene bývalého rímskeho vojenského cintorína. Rímskych vojakov nepochovávali tu na území Opácla, ale na úpetí hory Buchberg sa ťahala tzv. Römerstraße, viedla až do Turnu. Tieto národné kamene sem premiestnili samotní Rímania v 4. storočí, použili ich ako stavebný materiál, postavili z nich cisternovú šachtu na vodu vonku na dvore. Asi pred 40 rokmi natrafili archeológovia na zvyšky tejto cisternovej šachty. Národné kamene zreštaurovali a postavili v tejto miestnosti. Všetky nálezy pochádzajú z územia Opácla, tie najstaršie z doby kamennej. Najvzácnejším nálezom je rímsky vojenský diplom vyrobený z bronzu z 1. storočia. Diplom obdržal rímsky vojak po ukončení aktívnej vojenskej služby. S týmto diplomom v rukách sa mohol oženiť. Celá jeho rodina obdržala rímske občianske práva, čo bolo zaujímavé. Pravdepodobne vyzerá v 12. storočí takto, ako to vidíte na tomto modeli. Tu je skutočný hrad zakladateľa kláštora svätého Leopolda, je presne oproti, ako chvíľočkou vidíme. Teraz mi tak povediac v tejto veži, aj keď už nie je žiadna veža, ale presne na tomto mieste. Západnú fasádu kostola zdobili dve jednoduché románske veže, ktoré neskôr boli predstavené v gotickom slohu v 15. a 17. storočí a nakoniec v 19. storočí bolo gotickom. Toto bola budova starej prelatúry, ktorá stála za rohom. Na tomto mieste vybudovali o 150 rokov neskôr krížovú chodbu, tu stojí dnes krížová chodba. V 12. storočí bola najvýznamnejšia väža kostola nad štvorcom, to znamená na mieste, kde sa stretne hlavná loď s krížovou loďou. Bola obrovská väža so štvorcovým podpalom, ktorá bola v 17. storočí v takom nebezpečnom stave, že ho radšej zbúrali, teda tú väžu radšej zbúrali a z vody premiesli do vtedajšej južnej väže. Toto je Leopoldova kaplnka, keď sme predtým videli Verdonský oltár. Toto bola domáca kaplnka Leopolda vonku na námestí a vzadu sú ešte symbolické naznačené búry starovekej rímskej vojskej pevnosti. Tento bývalý Leopoldský hrad je hneď oproti súdniku, keď pôjdeme von. Potom vás už ukážem vám možnosti. Hrad zakladateľa kláštora svätého Leopolda, ktorý v roku 1113 previezli svoje sídlo z Turnu do Konstantinopolu. V 19. storočí tu fungovala vinárska škola, vinačný to pôsobný burský muštomer, ktorý je dodnes platný muštomerom v Rakúsku, poznajú aj naši vinári. Po druhej svetovej vojne tu bola základná škola, dnes je tu archív Opácla. Tu sa naša spoločná cesta končí.
Chcela by som vás upozorniť, vystavé orchidej máte